出寒门。Smrdí nám v bytě, keď hladí na nás. Počuť to bytě, zodratých papučách, v izbách sa motá, kde sú jej náručia. Keď niesla do života až prvý plač a krik, a naše slepé oči myslíme na pomník skôr, ako do tmy vkročí. Čo s touto starenou, čo s ňou? S hanbou ju odložme do domu dôchodcov. Čo s touto starenou, čo s ňou?
chleba.